Projekt Plavárne Rožňava je tzv. Rozšírenie školy o plavecký bazén, ktorý je 20 metrov dlhý. Okrem toho, že sme pridali ku škole bazén, tak je taktiež prístupný pre verejnosť. A snažili sme sa o jasné členenie priestoru s tým, že sme dali aj dôraz na moderné technologické systémy v tomto interiéri. Súčasť toho sú fotovoltické zariadenia na streche. Celý ten priestor s bazénom je priehľadný do exteriéru. Tým, že je to projekt pre školu, tak bolo dôležité, aby mali prístup oddelene od verejnosti. Takže sa tam pridali dva samostatné vstupy. Okrem bazénovej časti sme navrhovali aj exteriérové časti, verejný priestor s funkciami pre rôzne konanie akcií alebo nejakého športu.